Ten kríž je tá sedielková kopa, kam teraz ideme. To ty predpokladaš? Ja to predpokladám, ja to neviem. V posledných sekundách videa ste videli, že sme odbočili do Furkotskej doliny a z toho si každý znalec vydedukuje, že sme opäť v Tatrách. Sme tu na jar, jarné Tatry sa nám začali prebúdzať, keď v Tatrách je samozrejme jar až v júni, keď ešte v podstate to... Veď je jún. No veď je jún, preto hovorím, že je jar, že sa Tatry prebúdzajú. Ale sneh nám ešte len dozliezava zo štítov. Ale my už sme tu a možno taká prekvapivá informácia, čo diváci nevedia, Tomáško, že my v ostatných mesiacoch trávime spolu viac času na kavičke v Bratislave ako v Tatrách. Bratislava je úžasná, ja mám Bratislavu veľmi rád, ale zase ty sa mi viacej hodíš do týchto kopcov tu, lebo... Sem sa mi nehodí táto šlapka napríklad. To sú tiež veci, ktoré sa mi na tebe nehodia. Kozí sír, naravne, kozí sír, ja nemôžem, ako to, táto metrosexuálna strava, ktorú ty provozuješ, ma niekedy až uráža. Uráža ťa to, no mne sa nehodí tá tvoja aplikácia s tým radarom, pretože nebude pršať. Lebo moja aplikácia, ktorá tvrdila, že pršať bude, sa mýlila, že? To, čo mi padá na hlavu, to sú slnečné lúče. Otázka, kam ideme? Najhoršie je, že my nevieme, kam ideme. Vieme len, že sme vo Furkotskej doline. Ty si zase skeptický, Krista, ja neviem, nevidím ťa v Tatrách pár mesiacov a príde mi tu toto. Takže ako... Ani ty si tu nebol pár mesiacov. Zmenené pohlavie. To je... No, ak to by v mojom prípade bolo veľmi ťažké. Chirurgovia by mali veľa roboty. Dobre, tak povedz teda, kam ideme, lebo... Ideme alebo kam hore, chceme ísť, tak? Ideme hore Furkotskou. Ty si tvrdil, že je dážď, ale toto není dážď. Toto je... A také, vieš, že ťa iba tak ovlhčí. No ale, v polovici Furkotskej odbočíme na sedielkovú kopu a ide sa na Ostrú a Tupu z Nevcerského sedla. Je to skutočne nádherná prechádzka, jedna z najkrajších a jedna z mála, kde už pravdepodobne nebude sneh. Takže... No ja som tam sneh ešte videl, ale dobre. Dobre, uvidíme, kam dojdeme. Každopádne aspoň kus Furkotskej uvidíte, Furkotskej doliny. Oficiálne je táto dolina značená žltou, tento chodník je žltý a dá sa ňou ísť na Valbergové plesa, ak to správne vyslovujem, Tomáško, ty si Tatranec, oprav ma, a na Bystrú Lávku. To ale samozrejme nie je náš dnešný cieľ. Bystrá Lávka je príliš dlhé, ako keby na ten, jak sa volá ten, nie Jahňací štít, ale ten pri Bystrej Lávke. Štrbský? Je Furkotský. Furkotský, áno. Furkotský stojí za to inak. Áno, to je krásny, ten je krásny štít. Ten je fajn. Tomáško, tu by sme mohli odbočiť. Tu? Asi kúsok ďalej. Ale myslím na chatu pod Soliskom, dať si kapustničku, lebo Tomáš chce ísť sem. To je sedielko pod sedielkovou kopou? Sedielková kopa, dúfam, že sa nemýlim, že som si to niekoľko rokov nepozeral, takže to celú dobu zle nazývam. A je to sedielko, ktoré je v podstate jediné civilizovanie prechodné v tomto takzvanom ostrom hrebení. Je to veľmi často navštevované. Napriek tomu, že by to nemalo byť, ale ako... To som nepočul. Ukážeme vám, kde je odbočka, ale nechoďte tam. Áno. Nemalo by sa. Jak to povedať. Hej. No, ale každopádne... V zime to majú veľmi radi skialpinisti. Popravde, na mňa už len tento kopček je moc strmý. Akože, keď som tam spolu išiel ako virtuálne, jedným skialpinistom, tak som si povedal, že nie, že ako bojím sa. No, ale toto není taká dráma. Aj my od tej odbočky ideme virtuálne, zvyšok už bude samozrejme v štúdiu.
však to už pravidelní diváci viete. Ale za tým sedielkom, a to je možno zaujímavé, sa nachádza dolina suchej vody. Ktorá, Tomáš tam už bol, ja ešte nie. Aj keď chcel som tam ísť tiež v zime. Ale dolina suchej vody je údajne veľmi krásne miesto. V podstate úplne panenské, lebo tam do nej sa už veľmi nechodí. No, pozerám, tu je nejaká odbočka. Či to je ona, či to nie je ona, to ani... Toto tu? Hej, hej. Myslíš túto cestičku? Toto cestička. Som tu nebol fakt dlho ani vonom. Toto je naša destinácia. A vyzerá, že príde búrka, Tomáško, predsa len. Dokonca si vravel, že z Polska. Áno, ja som z toho zdrvený. A zasa, že neobídeme dneska na sucho. Ešte trošku ďalej. Už teraz nie sme suchy. Táto odbočka podľa mapy tu nie je. Táto tu nie je. Táto tu nie je. Tu je nejaké pliesko. Možno, že to je odbočka k tomu pliesku, ne? Je to pliesko? Nie. Malo by tu byť nejaké pliesko. No je ho vidieť z chaty pod Soliskom. Furkocké pliesko, no. No to je ono, ne? Nie je to ono. Ne? Pozri, toto je náš panáčik. A to pliesko je tam niekde. No však možno, že chodníček sa tam k nemu kľukatí. Vieme, že cez kosodrevinu sa ťažko prediera. Aha. Ale tamto sa mi nepáči. To na tejto strane? Aj tam vyzerá to, no, že dneska veru, že budeme mať aj hrádzu mokrú. Jak to Johnny nazval. Áno, hrádza. Kúsok medzi... Medzi... Konečníkom a semeníkmi. Že kde by si mal byť suchý, že aj keď je mokro. Nie. Debata bola taká, že... Až keď Tomáš mokré, si naozaj zmoknutý. Aha. Až keď je hrádza mokrá. Dobre. Už si to zapamätaj. Ďakujem veľmi pekne, ale predtým, ty si veľmi nečakane vypol kameru naposledy. Áno, vypnem ja aj teraz. Filozofickú chvíľku. Tak toto je tá cestička. Našli sme chodníček. A obávam sa, že... Tomáškovmu filozofickému okienku sa nevyhneme. A keď ja som si dlhé... A na jeseň sme sa o tomto bavili, aj s Tomášom, že mali by sme obmedziť tieto naše sprosté reči, ale pretože na to sem diváci nechodia. Ale predstav si, že niektorí diváci ti ma vyviedli z omylu. Že oni ti sem na tieto tvoje sračky chodia. Moje sračky, je to tvoj kanál. Ja to len hostujem a hostujem tu zadarmo, čo ma akože veľmi mrzí. A ja mňa tiež. Ja to totiž to robím zadarmo. V myšlienke, že ako mali by sme to zmeniť. Áno? A čo by si rád? Ako ti môžem pomôcť, Tomáško? Ja som ti taký pragmatický, ja som peniaz. Neuveriteľné. Myslíš, že ma odbiješ sexom, alebo čo? Ty si vlastne obyčajná šlapka. Toto bola tá tvoja hlboká filozofia, hej? Nie, tá hlboká filozofia, to ešte len príde. Takže, kde sme? Tuším, sme sa stratili. Počkej, kde to je? Tak čo je toto za tebou za pleso? Aspoň to nám povedz, tak keď už... Či pre... No za tebou akože... Hej, pre tebou. Áno. No áno, aj to sme sa bavili. Čo to je? Keď sme hovorili, že tam je dážď a začalo pršať tu, tak tá relativita toho tam a tu. Stále si mi nepovedal, čo je táto voda? Počkej, hneď ti to povedal. To on si to ide pozrieť, to je neuveriteľné. Zatiaľ si vychutnáme... Krásu Furkockej doliny, keď už aj troška vidíme. A nie je tam žiadna voda. Keď sme mimo kosodreviny, čiže to je len roztopený sneh, hej? Takzvané dočasné pleso. Hej, lebo ako je tu kúsok odtiaľ, no kúsok, tam za tými oblakmi, tuto vzadu, nie. Sú Valbergové plesa. Ale toto je zrejme len pozostatok topiaceho sa snehu. Áno. Jarného. Áno. Tak sme na to prišli. Je tu strašne veľa snehu, že prečo? No. Komu to pomôže? No nám nie, hlavne vydriapať sa hentou sračkou nám asi veľmi ten sneh nepomôže. Sračko, vidíš, už tam nie chodník, už si ho nevidel. Ale to je travers cez ten sneh, to sa dobre to vidím. Myslíš toto? To nie je úplne ideálne. Ako nechcem vyznieť ako porazenec znova, ale... Neboj sa, máš tu mňa? No práve preto. To
Furkocká dolina vyzerá veľmi divoko a intenzívne z tejto strany. Pravda. Ten Soliskový hrebeň je úplne dokonalý, krásny. Soliskový hrebeň, áno. Je, to je toto. Nie je taký pekný ako Ostrý hrebeň. Ostrý hrebeň? Áno. Asi sa tak volá. Tento hrebienok tu je už pre takých iných športovcov. Kdežto tamto by sme dali aj my, ten Soliskový. Keď nezablúdiš a trafíš cestu, tak to vieš dať, Soliskový hrebeň. Celé? Vieš, áno, áno, vieš. A čím sa bezlán. Čím sa končí? Neviem. Jednoducho sa vyjdeš niekde tam do prdele. Do Bystrej Lávky? Neviem ani. A ty nevieš? Neviem. Nebol som nikde, nikdy, ale študoval som si cestu. Chcel som ísť, ale potom ma takí ako ty zradili a nešli so mnou. A tu si ma nikdy nepozýval. Ale pozval som ťa dneska sem. A už poslednú pol hodinu pičuješ. Ja by som chcel vedieť, že prečo. Tých dôvodov je mnoho. Ono, tieto mašíky tu na týchto kameňoch, keď na nich bolo napršané, tak konkrétne tieto moje žabky sa na tom vynikajúco správali, dosť som si to užíval. A to ma troška vyfrustrovalo, keďže sme také snehové pole obchádzali po sútene z takýchto kameňov. A nie úplne mi to bolo srdcu blízke, ten terén, sa priznám. Vidím, že svet spej k takej väčšej senzitivite. Môžeme viacej inkludnúť tých senzitívnejších. No ja som veľmi citlivý, áno, duša. Áno, preto vieš? Som napasoval dnešnú túru pre teba. Ďakujem. A si senzitívnejší, ako som dúfal, že si. Namiesto toho, aby sme boli tuto na Valbergových plesách krásnych, sa tu šuliníme na... Zabudol som, ako sa to volá? Sedielková kopa. Sedielkovú kopu. A dokonca len na sedielkovej kopy. A odtiaľ by mal byť krásny výhľad na Ostrú. Kam Tomáš pôjde? Tam nie, z Ostrej bude krásny výhľad. Ako... Uvidíme. Uvidíme, čo bude naša cieľová destinácia. No, už teraz sa mi to nejak nepáči. To je to medzi riadkami, že ty tušíš, že ten druhý ťa chce nejak podjebať. Vôbec. Ja ti to naznačujem, čo chcem urobiť. Áno. Čiže ty to vieš? Áno. Ja ti to komunikujem. Toto zabal a poď. Iba, že by si chcel rozoberať moje filozofické myšlienky. V žiadnom prípade, ďakujem. Toto pod nami je vidieť. Aký krásny cikcak je tento chodníček. Fakt. Fakt je to veľmi zážitkové a silné. A už sme skoro v tom sedielku. Tomáško, páči sa mi ten chodník. Neviem si pomôcť. A troška mi pripomína chodník z Hincovho plesa na Kôprovsky. Kde je duša? Duša je tu všade. Ja si to, ale sú to tieto oblačiky, to si ja strašne vychutnávam. Ale pičoval si, keď sme sa mali ísť, že? Áno. A nehambím sa za to. Ono to k tomu patrí. Väčšinou pičuješ ty. Áno, lebo ma bereš do skurvaného raja. Slovenského raja. Nebudem to komentovať. Každopádne ideme na Ostrú teda, alebo zostávame tu? Čakal som tú otázku a vieš, čo je odpoveď? Neviem, úprimne sa pýtam. Tá je to dole a potom touto krásnou dolinou pôjdeme hore. A tá dolina suchej vody teraz nie je až taká suchá, ako som si myslel, môže to byť kvôli snehu. Je to možné. A toto za nami, tento kopec, je čo? To je sedielková kopa. Toto je sedielková kopa, hej? A dá sa na ňu ísť aj vyšlapať? Myslel som si, že prídeš s alternatívnym návrhom, že aby sme nešli tam, ale išli tam. Nedá sa. Nedá sa. Ďakujem. Boha.
predpokladám, že tam ten kríž je tá Sedielková kopa, kam teraz ideme. To ty predpokladáš? Ja to predpokladám, ja to neviem. Ja predsa len, keď si pozrieš, na týchto kopcoch nie sú skoro žiadne skaly. Čiže to není úplne až také motivačné, ako keď sa otočíš o 180 stupňov. Áno, ale pozri sa na ten kryváň, pozri, jak to vidno, no, že je to tam úplne nehostinné. Počujem, ako kričí, že poď sem zomreť. Kryváň je nádherný. Ten kryváň, to je tak krásna beštia. Ale tento hrot, táto žraločia plutva, sa mi páči, ako predeluje tie doliny. Toto je Furkocká, toto je dolina suchej vody. A hovorí, že tento hrebeň je mimoriadne ťažký lezecký terén? Nikdy som tam nebol. No, keď si to pozrieš, tak to uvidíš. Vieš, sú miesta, kde si povieš, že tam by som nechcel byť. Vieš, ostrý hrebeň, manželstvo a vieš, a takéto veci. Ja som rád, že si otvorený mojemu filozofickému okienku. Dúfam, že ti nie je zima. Nie, mne nie je nikdy zima. Dobre. Rozoberali sme jeden citát jedného filozofa. A fakt by ma zaujímalo, no, že ako to vidíš ty? Neviem, ktorý filozof to bol, že žena je dobrý sluha, ale zlý pán. A ty si sa mi k tomu nevedel vyjadriť. Nevieš, kto to povedal? Neviem, to sa nehovorí o ohni náhodou. Toto som určite nepovedal ja. A ja som naznačil, že si to povedal ty? Áno, dole si to priam povedal, ale nevadí. Si vravil, že to vystrihneš, tak to hovorím znova. Ale čo si o tom myslíš? Čo si o tom myslíš? Myslím si, že ja to poviem tak diplomaticky, tak alibisticky, že málo čo je dobrý pán a zlý sluha. Aha. Ono to platí skoro na všetko. Aha. V živote. Kurva, je mi zima. Vieš čo, mali sme kadejaké debaty cestou hore, mimo kamier. Aj napríklad to, že by sme mali tieto negatívne myšlienky premeniť na pozitívne. Ty si tiež. No riešili sme aj to, že by sme mali vyhodiť do slovníka také veci ako problém. A nahradiť ho. Áno. Výzva, alebo slovičko výzva. Áno. Tak máme tu výzvu. No proste budeme používať pozitívne frázy, ako napríklad som namočený vo výzvach, alebo mám po uši príležitosť. Príležitosť, to je to slovo. Lebo každý problém prináša príležitosť. A na hentú príležitosť ja teraz seriem, ideme na túto príležitosť. Lebo práve som si všimol, neviem, či si to aj diváci všimli, toto tu, a však o tom sme sa už aj my bavili, len myslím, že mimo kamier, tento hrotík tu je predné solisko. Na prednom solisku je kríž, tam sme nedávno boli s Johnnym. A ono to je niečo okolo 2000. A tuto táto Sedielková kopa, asi. To je taký kríž na opačnej strane Furkockej doliny a spatrilo by sa ho navštíviť. Čo, poďme. Je mi zima a dneska netieniš. Nie si dobrý vetrolam. Až dlho stojíme, tak poďme. Tak poďme. A ja som rád, že zdržujem, o to menej času bude na ostru. Neviem, či si nás tvoji diváci nebudú asociovať so zlyhaním, vieš, lebo ako to je to, čo my ponúkame, zlyhanie. Ale ako Paulo Coelho povedal v jednej svojej knihe, že porazení sú tí, čo nikdy nezlyhali. Presne tak. Takto sa na to treba pozerať. My sme nezlyhali, veď sme tu. My sme neni porazení, lebo sme zlyhali veľakrát, ale už by som chcel aj uspieť. A pozri na kryváň teraz, tam nejak sa to tak dramatizuje, áno. Dobre. To je, ako keby do života vstúpila žena. Pozri na to, to je. Ale hento je žena, ktorú človek chce mať v živote. To z diaľky, tie veci tak vyzerajú. Áno, ale keď prídeš bližšie, tak jednoducho skapeš. Normálne ti to bude hrobom. Tú krásu, nechceš tým mať dočinenia. Ale s týmto chcem mať dočinenia. Niektoré... Tak zomreš. Stoja za to jednoducho. Áno, veď hej, no ale... Tento výhľadík je dokonalý. Jednoducho, je dôvod, prečo muži žijú kratšie o 7 rokov. Ale pozri na tieto, pozri, jak sa k nám blížia oblaky. To je nádhera. Ďalšia dráma. Plazí sa k nám dráma. A pozri, aj toto tu. Ty si normálne chcel dneska zostať doma. Ale si ma chcel na nejaký... Prípade, to v žiadnom prípade. Na vodopad, to je to isté. Na vodopad k Meťov si ma chcel zobrať. A čo by sme tam videli? Prvné solisko. Neviem, tam otvorčeku. Bože, toto musím dať aj na timelapse, lebo tieto obláčiky z toho mám. Mám z toho topora a idem sa tomu venovať. Thank you.
šťastní, že jsme našli nejdokonalejší místo na piknik v Tatrách. To je tvoje? Ano, ano, ano. Já jsem tak napolí šťastný, musím povedať. Lebo jsem si od dnešného dňa sluboval aj trošku takého, také výšky. A 2062 pre mě nie je dosť. Šťastie spočíva v užívaní si toho, čo máš. Nie to, čo by si chcel mať. Pozri sa aj na tie pohľady na do Furkotskej doliny. Áno. A to je to dokonale. Áno, a to, čo je za nimi, dokonale. Vidno aj na radare. Ani nie je búrka, ktorá nás neteší, ale ešte jedna posledná vec. Tej Furkotskej by som sa chcel troška povenovať, lebo to je normálne 3-stupňová dolina. Aha. Je tu vidieť aj cestičku. Toto je Furkotský štít, ten hrot, pravda? Myslím, že áno. Nad tým snehom. Asi áno. A tuto je Bystrá Lávka. Oficiálna trasa. A cestou vlastne v týchto kaskádach sú Valbergové plesa. Taká náplasť, vieš? Náplasť? Áno, náplasť. Že chceš ísť... náplasť. Áno, je to náplasť, že chceš ísť niekam, ale povieš si, stačí mi toto. To je to zlyhanie, iba že by si si dal dole cieľ Valbergové plesa. To áno, hej. Si nemôžeš zmeniť cieľ počas trasy? To je, je to alibistické, je to ponižujúce, áno. Našťastie odtiaľ od Valbergových plies ide aj búrka, takže ešte bude zaujímavé to dneska. Teším sa, ako ma skrieš pod svoje ochranné krídla. Pod moje ochranné dopotené pazuchy, ale tuto tento krivánisko, to, že mám v pozadí. Ale pozri, aj to, je to slnko, ja som normálne. To by sme na Valbergových plesách nemali napríklad. Takže toto je jedna... Vôbec sa nehanbím za to, že toto... A povedať, že toto je jednoznačný dôvod na silné erekcie, lebo takéto pohľady... Ja som ti ich sľuboval, ale ty si strašne pičoval. Ja nechcem mlieko, nebude nič vidno, ale ja som ti hovoril, že nebude mlieko. Teraz ideme do búrky. Ideme, nie, búrka ide sem, ide už je bližšie. Ty vole, toto nebude dobre. Bude to dobre. Nebude to dobre. No. Tak bude troška prškať, ale tešíme sa, že ste boli s nami. Možno vám ešte ukážeme, aký sme mokrý. Ale tento výlet, verím, že sa vám páčil, verím, že vás inšpiroval. A sem neísť. Ďakujeme, vidíme sa. Určite. A pozrite si aj Tomáškov kanál, tí, čo ho nepoznáte. Ako sa volá Enjoy? Enjoy, hej, ale momentálne nemám moc čas tam pridávať, pretože bola zima. Ale Matrošik, čo tam je dobrý. Ja si pozrú to, čo tam je. Prečo všetci chcú stále niečo nové? No. Tak nová žena, nová motivácia, ale zase sme v tej smutnej, tej istej téme. Ponáhľame sa. Čaute. Čaute.